To dobry den, dівчатка. Powiedzcie nam, jak się piszete. Magdalena Rodaková. Aneta Morozová. Żyjecie w Oswiedniku? No, vo Svednickom okresi, ale sme z Valaliu. A z jakoho? Ja jem z Hinkівця. Ja jem z Ladomirovoj. Dobry, powiedzcie mi, dівчатка, kілько років сте в Маковиці? Ja jem v Makovici druhý rok. A ja jem perší rік. No i co robicie? Czy tancujecie, a może śpiewacie, a może, nie znam, gracie na takich nastrojach? My śpiewamy. Hej, obidvi. No i co wam się najbardziej lubi w tej Makowicy, w tym waszym śpiewaniu? Tá, že sa všetko tak zídeme, si zaspívame, je tu i tanec, a hudba a je to také šumné, jak je to hlavne na zhrávkoch. A ważycie sobie to, że to ta Makowica wasza, to Cubor, він таку можливість вам дає, żebyście to tu rusnacką kulturу kus tak dłychali. Wy to sobie ważycie, ja nie znam, tak to wam besiduje, że o, jak dobry, że jeste w Makowicy. Je tak? No. I думаєте, że to je takie ważne pro młodych ludzi? Je. Tá, jak pro kotrech, ale pro nás, hej. No a Na to sme tu. máte takie kamaratів, котрі би хотіли прийти до Маковиці, але ще hańbią, czy to? Tá, tu mať každý možnosť prийти, kto chce, a kto je aspoň kuštík talentovaný. Takže nemali by sa hanbiti. A keď się dechto hańbit, to co byste mu powiedzieli, żeby przyszło do Makowici? Jak byste werbung taki zrobili, reklamu? Makovica nekuše. A jaki je wasz taki największy zażytok z Makowicą? Gdzie jste byli? To na Sicílii, no, v Rumunsku i tak Francúzsko. Ale to na dlouho, na den, dva, týždeň, miesiąc? 2 týždne, 3 týždne. Aha. I to rodiče się tak nie boją was puszczać boja. daleko? Nie? A czemu? Majú dôveru. Co byste żelali sobie i Makowicy na to te roky, które przyjdą? Żeby się rozwijała, czy nie? No jasne, Żeby že išla by sa vpred? rozvívala. Áno, Tak? Tak. veľa úspechov. Že by bolo vo stupňa za vo stupňom. Novo členové a že by na zmeny odchodilo. A kілько вас є тепер в соборі? Veľa. Ale знаєте порахувати чи не знаєте? Neznáme. A czy to jest tak, że kiedy dachto was pide studiowati na uniwersytu, to potem się wracać do Makowicy, czy już nie? Tá, podľa toho, kde študujú, bo jak tak to je bardzo daleko a v zahraničiu tá sa nevertajú, ale toto, čo sú na Slovensku, tá hej. Jaka wasza najulubleniejsza rusnacka śpiewanka? Veľa ich je. Všetko sú naše obľúbené. Ale musíte taką jedną sobie najty, która jest. Šere z vodu, Lavka. Včera som. No to musíte teper zaśpiewać. Ja wam pomożę. A vy ju znáte? Znam. Ideš aj druhý hlas, idem prvý? Čerez vodu Lavka, ja ňou nechodí ty. Susídiu párobok, jak ho neľúbi ty. Bovím tak aj beťar, povalali chodiť. A piť náš oblačok na večer zachodiť. Bovím tak aj beťar, povalali chodiť. A piť náš oblačok na večer zachodiť. Jak dlouho jste v Makovici? Czy tancujete, czy śpiewacie? My tancujeme, ja už štvrtý rok a vy? Ja už 9 rokov. Czy jste rádi, že tancujete? Hej, Sme rádi, bo nás to daleko posunulo. Czym jest dla was Makowica? Zwiduję się za to, że ja im przez 10 roków tańcował w Subori Kyczera. Nie znam, czy ste czuli takoli, o takim ansamblu. Co wam daje Makowica? Czego lubicie przychodzić tu na Makowicu? Co wam daje? My tu ľudia sme jak už veľká rodina, tu radi tu chodíme, sa stričame. veľká partia tu jest.
I radi tancujeme samozrejme. Je aj sranda. Všetko tak. Potom chodíme po zajazdoch do zahraničia, po wystúpeniach. Czy jeszcze da się stričate? Czy Makovica to jest takie miejsce, gdzie się wszystkie z różnych stron zjeżdżate do Swidnika, razem macie próby, razem wyjeżdżate, razem koncertujete. Tak, stričame sa i po vonka, keď tak chodíme spolu vonka, samozrejme i tu, jak chodíme tancovati, jak máme skúška, ale i po vonka sa kamarátime všetko. Tak, hej, chodíme sa dakoli zabavati, tak kde pokecati a Kiedy się stričate w sobie w chyży, czy śpiewacie i gracie tak jak tu? hej, hrajeme i śpiewamy i To dakoli zatancujeme si. można powiedzieć, że to ta kultura nie jest taka w Suborii, ale że to tu kultury też macie tak na sztoden, macie jej w sercu. Czy jak ste dade, nie znam, pojechate dade, czy ste może robicie dasz to doma, czy sobie dasz to pić, śpiewujete? Ja mám brata też, čo tancuje a doma si dakoli zašpívame i mene dať čo naučiť a tak. Bardzo mnie to raduje. Дівчатка, powiedzcie nam, odkal ste, czy ste tu zo Swidnika, a może desy z okolic Swidnika? Перших 5 років бувала в Грабовчику, а тепер бувам у Свіднику. Ja zo Swidnika. Zo Swidnika. No i kilko już rokił tu ste w Makowici? Я 12. 10. To ja наступне, що можу ще опитати, то кілько сте мали років, як сте прийшли до Маковичі? Я мала 6 років. Tiež. Тіж 6 років. Ну і як ви сте już кілька років tu витримали? Ви даєте раду, не мате дост той Маковичі? To také, jak naša droga, to jak začne vás to baviti, máte tu dobrých ľudí i náš zajazd i všetko, to vás tak chytí za srdce, jak stojíte na tým javisku, vidíte všetkých, jak vám ľapkajú, bardzo dobrý pocit, jak robíte rady s ľuďom. Kiedy my się już diznali, że Makowicie was tiszyt, to powiedzcie, że to was najbardziej tiszyt w Makowici. Všetko, ten tanec, hudba, spív, to jest taka fajna grupa i ľudia, jak ja widzę, jeśli moi začiatky na tych, jak rodičenia kamerovali alebo tak, a to je bardzo szumne, jak jem s mojimi kamarátami tu wyrosła, teper się jeśli stritamy, mamy się rady. Дівчата, powiedzcie takie, коли мате скушку, jak часто? Raz do tygodnia, raz na miesiąc, no jak często skuszajecie? 2 razy do tygodnia. 2 razy do tygodnia, jaki to jest den? Četver i piatnica. No i czy takie skuszki są pro was ciężkie, że ste takie premuczeni, jak wracacie do domu, czy nie? A po tých 12 rokoch to už jem sobie jako zvykla, ale dakoli się ešte tak podarí, že prídu a chcú rovno spati. No dobry, a czy macie takich swoich tych prematoriów, to was w czat i tancułaty i śpiewaty, czy one są takie znate, że wam dotyskają i bardzo was tak muczat, czy one są takie znate, a jak kamaraty pro was, jakie one są? Tak powiedzcie, ale po prawdzie, nie? Tak, každý byl inakší, što nás včili, ale oni znajú nás i tak dotlačiť do čoho i znať boty tak kamarátske, jak sme. Tak, kde nás na to chceme však pobaviť i tak. To znać boty i tak. To teper się nadjemy, że nie będą смотрити to wideo, żeby nie znali. Не можу bardzo плани повісти. Myśmy tu przyszli na waszą skuszku i tak pozeramy, jak wy hulate, jak wy śpiewate, no jak wasze chudaki grają na tych nastrojach i my sobie dumamy, że macie bardzo wysoki riven. Odkal to takie, że wy tak super to robicie. Czemu tak jest? Перше мушу повісти, že vám ďakujeme šumni, ale tak nás veli od malenka. Tak sme dostali také dobré základy a už len toto v nás rosło. Ale to nie jak woli tomu, że macie tak duży skuszok, co tygodnia, 2 na tydzień skuszki.
To je tiež kvôli tomu, nie? I kvôli tomu ja môžu povieť, že vás to musí baviť. Bo ak tu nechcete chodiť, nič tu nezrobíte. I všetkých, što tu chodia, to Makovica baviť, nie? A što byste povili takým ľuďom, što może не хотят прийти до Маковиці, не знають, чи до вас можна прийти, не знають, чи їх то буде бавити, як би сте зарекламували Маковичу, знати, прийдьте ku нам, бо... Sme bardzo dobrá grupa, aspoň ja si tak думам. Ja im tu našla bardzo veľa kamarátov. Im tak, kto nechce, to podľa mene len ďaká tomu, že ešte neoproboval. Neoproboval našu zábavu i všetko. My sa známe pobaviť, známe sa aj povadiť, ty to môžu poviesť. Ja dúfam, že sa nepohnívajú jedno všetko. Také sme ľudia, máme sa radi a mali by prийти. A jak думаєте, що би було, keby вашої Маковичі не було? Pro mene by to bolo dosť ťažké, ja tak sobie думам. To bola moja radosť od maleňka, keď im tu začala chodiť, hoď peršia im tu nechcela prийти. Každým sa znašená vadila, aj jem plakala i všetko, ale neľutujú. Toto mi dalo všetko, čím jem a jem za to bardzo vďačná. Moja sestra tiež chodila, ja neviem rozprávať. Moja sestra tiež chodila a mňa to začalo tak baviť, ťahať a jem skúsila, tá jem tu. Тобто Маковиця мусить бути. Určite. Tak chceme pozdraviť i všetkých našich rodičov, našu rodinu, našich vedúcich i tak všetkých, čo tu boli a tu už nesú. A nám z nimi bolo dobrý, takže chceme pozdraviť. A powiedzcie, czy nazwalibyście tanec, tancowania w Makowici sportom? Ja poviem vám tak povila, že keď toto chcete znať, poďte sobie z nami zatancovať. Berete? I to jest, naši doroгі глядачі, найліпша відповідь. Прийдьте і самі попробуйте.
doroги naszych глядачі. Mi się tu podaryło zimaty mojego bardzo dobrego kamarata, Szymona Semana-Gierka, jaki je w Makowici, ale kusiem pryzabył, co він робить. Що ти робиш в Makowici, powiedz mi. Tak, dobrý deň, chcú zaželať. V Makovici začínal jak huslista, od malém hral v Makovici na husľoch, no teper jem prešiel na kontrabas a to je na husľoch jem hral Makovičky, to bol detský ansambl i potom, jak jem dostal rok, náš kerovník kapel povedal, že treba kontrabasistu, no jem začal hrať na kontrabas i hrajú v Makovici na kontrabasi. I to było tak lekko się prenesti z hušli na basy? No, technika tam so slakom bola kus inakšia, no lepšie mi je, jak husli stojí pereti na kontrabás, jak akordeóny stojí, mám tu tú techniku tých strunových instrumentoch. I no, perešil jem tak na kontrabás, jem začínal v detskom ansambli na kontrabási, potom jem hral, jem chodili tak hrati po oslavách, po okolici, jem sa naučil hrati lepšie na basy a potom jem ich do Makovice, kde hrajú do teper. Kilko już roków w Makowicy grasz? V Makovičky jem hral do tých mojich 17 rokov, no i teper hrajú v Makovici kolo 3 roky. No i nie zawydysz innym tu członom suboru, że ty musisz grać, a one może celem tancować, nie chciałby tancować, a może śpiewać byś chciał. Czy to grania jest takie już, content pro tebe, może grać? Znaš to, bratu, to také hrania lepšie jak tancovanie, bo tancujú, jak oni tancujú, jak ja hrám, takže oni tancujú podľa toho, jak ja pískam, znaš, jak to. To lubisz być takim tu szefem, takim bossem troszeczkę. Taký primáš kapelu. No to znam, może i dakoli primaszą budeš. No, primášom mi jem, bo jak chodíme hrať jak bratia Gerekov i boli sme u vás na Vatri vždy dní hrati, tak tam jem primáš u bratov, no. Tak ja to hrám na husli. No a nas jeszcze takie ciekawe, bo tu Makowicia to jest taki wielki subor i wszystkie tu się tak stryczate. Nam dziewczatyska powiedzieli, że 2 razy do tygodnia ma te skuszku, nie? Probu. I tak długo się stryczate, znamy, że je duże par w Makowicy. Jakby znam tak na prudko porachował, kilko tych par je. Ne znam jak to je tam molodom, ale znam, že toto staršie, što boli napríklad náš kerovník i náš kontra, što hraje na kontru, si vzali tanečnicu, što tancovali v Makovici. No i do teper sú, majú deti i tak a chodia na skúšku, do teper sú našimi vedúcima i kierownikami. No i tak to je do teper. A kiedy będziesz miał swoje dzieci, to czy rad ich poszlesz tu do Makowicy? No najisto budem ich chcel dať i do súboru, bo súbor to jak mene naučil, tak dúfam, že naučí moje deti správania i bo vidžu, jak sa správajú my v Makovici, v súbori a jak sa správajú ľudia, ktorí nám majú záujem na to, že my chodíme, máme tak, jak nechodíme z povinnosti, ale z radosti dáme piatnicu na súbor, my jak muzikanty, tanečníci chodí v útorok i četver a potom piatnicu s muzikou.
to jakby nam jeszcze powił, kto tu jest takim szefem w Makowici, bo je ich paru, bo je taki, że się hudbą zanimat, muzyką, je taki, że tanci wam wede, no je chyba taki też hołowny, to kierownik, to jakby spowił, kto to je, no i czy one są tak niedobry dla was, że was przymuszają do roboty, czy tak, znasz, kamaracia dobry dla was? No, máme pani direktorku, pani Mariu Pezinkovú, ona je bardzo dobrá osobnosť, bar sa o nás stará i máme ju bar všetko radi, ona je tak direktorka všetkoho a potom máme, jak by to nazval, direktor alebo kierovník muziky, to je pán Slavomír Kaliňák, potom sú dvoje direktora tanca, pán Sučka i pán Štofa i direktor spevu je pán Kaliňák, tiež jak direktor muziky a to je asi tak všetko. A v Makovičky sa spevu venuje iši pani Suvaková. A kilko was je w Sobori, wszystkich ludzi, bo je Makowicia, to je tak już starszy, nie? Młody ludzie, ale starszy, to kilko was je? Makovici je nás vecej, na skúšky sme neboli všetko, bo majú povinnosti škol a furt to musíme tak lipiti. Jak ste dneska mohli vidieť, máme i cymbal, no dneska na skúšky nebol, i nás je vecej muzikantov, okolo 16 muzikantov, tiež je veci tanečníkov i spievačok. No, to je Makovica a v Makovička je rozdelená na 4 skupinky, podľa toho v jakom veku sa nachodžajú, i to je jak tanec. A Makovička máte svoju spevácku zložku i muzykantskú zložku. No i wszystkich do kupy jakbyś tak porachował, znasz, no nie musisz tak prysno говорити, że bude nas sotka, no ale tak, kiedyś Presne porachował by tak ti na krótko. nepovedal, no ale tak okolo 100. 100 ľudí bude, 100 vecej. I Makovička, I Makovica dokopy 100 ľudí bude. Jaki jest twój taki najlepszy, najkraszszy zażytok, przeżycia z Makowicią? No ako tých zažitkov je bardzo veľa, je to kopa zažitkov s kamarátmi, s ktorými jem vrostal. Neznám tak povieť, ale určite sú to najlepšie zažitky so súborom. A kde ste byli tak najdalsze, bo wy ste po świecie jeździli duże? I najdalsze kde ste byli? Neznám ti povieť presne na kilometr, no najďalej, čo sme byli, jak Makovička, sme byli vo Fínsku. A teper toho roku sme byli na Sicílii, kde sme mali bardzo veľký úspech. Policz na twoją dumku, tak jak to w głowie sobie wydysz i jakby znam mało rzeczy, co będzie z Makowicą za 20 rokів, czy młode ludzie będą przychodzić, czy nie będą? Ja si domám, že Makovica z 20 rokів bude za to, bo furt chodia mladí ľudia na Makovičku a furt je ich, domám si, že furt je dojsť na to, že by ten súbor mohol existovať. Potom toto mladšie z Makovičku môžu ísť na Makovicu, ale neznám, že to bude za 20 rokov, bo ľudia, no deti, potom chcú ísť na školu a furt sa táto generácia musí meniť a furt sú noví členové, furt sa musí oznova trénovať. Nie sú furt toto stále ľudia, že príde, že by sme boli jak profesionálny súbor, hoci trénujeme všetko možné, ale furt je tá obmena tam tých generácií, že sa stredajú a nie sú nastálo. Dúfam si, že za tých 20 rokov sa Makovica nestratí a dúfam, že bude len napredovať. No a co by było, keby Makowici nie było? Jak dumasz? Neznám, čo by bolo, ale dúfam, že my Rusnáci sme také, že by sme si založili taký ten ansábel.
kiedy wy ste tu wszystkie razem w Makowicy w Suborii, no to se posobite na tym folklorii i czy wy się nie hańbyte toho, że tak no z tym folklorem furt máte taką styczność, kontakt, może chcielibyste dać to moderne robity, a nie takie stare. My za svoje korenia sa nemôžeme hanbiť, bo treba naše korenia reprezentovať a náš rusínsky folklor je bars krásny, je možno najkrajší na svete, aspoň pro nás Rusínov. Ne, že aspoň určite pro nás Rusínov je ten najkrajší na svete. Ja chod z kolei idu si po misti a si spievam spievanka, takže mi to jedno. No to jak już powiedz, że śpiłasz, to musisz nam powiedzieć, jakie śpiewanki śpiewasz. No, spievam prevažne rusínska spievanka, ale najde sa, nehovorím, že jem Rusín, že nemôžem spievať tie šarijské spievanky, takisto spievam šarijské spievanky a takisto keď chodíme s kapelou, tiež hráme v Giralticoch, tam máme svoju kapelu a chodíme hráty a tiež tam hráme z rusínske, áno, zahráme i ukrajinské a zahráme i šarijské spievanky, že hráme také mix, znamy sa prispôsobiti. Mi o to ide, żebyśmy tak presniejsze powili nazwą taką śpiewankę, jaką sobie No śpiewasz. najkrajšia spievanka, takú, jaký mám pre mene, také, aký máme i názov tanca v Makovici, je Ženil bym sa ženil. No i dobry, no to śpiewaj. Nemám to nínu, ja jen malo vôbec, znaš, jak to na kameru No ťažko nie, spievať. to jak się pochwalił, to musisz zaśpiewać, no. No ja... Ja razem z tobą zaśpiewam. Ne, tak zrobíme, že zahráme s bratmi. Хочу pozdraviť všetky hlemky v Rusnáku, ktorí sledujú vaše rádio a takisto хочу pozdraviť našu rodinu, ňaňku i mamku i všetkých mojich blízkych. A ja pozdrawiam babciu z Dynarovec. No, pamiętam, jak ste u nás byli na Rozdestvo Christovo. Veľa zabava, veľká hrica, pamiętam. No to powiedzieliście, że jesteś szefem wszystkich szefów, ale nie każdy zna, co taki szef wszystkich szefów robi w Makowici. Tak powiedzcie, co robi. No, jak je spovil, ja jem šéf všetkých šéfov, ale mám ešte jednu malinkú šéfku nad sobou, to je pani Pajzinková, to je hlavná direktorka. A ja, jak šéf všetkých šéfov, organizujú ansambel. Żeby všetko, što spievajú, što hrajú, što tancujú, żeby byli na tréningu, żeby byli na mieste, jak ideme autobusy takde na vystúpenia, żeby všetko byli tam, kde majú byť a żeby to šlapalo. No a to ty Makovičania się was słuchają, czy nie? No, snažia sa ma sluchati, ne všetko, bo každý zná, što je z puberta. Da koho trímať jeden rík a da koho trímať dlouho. Tak tepер powiedzcie też, co robicie, kiedy się was nie słuchają. Jak nás neslúchajú i s kolegem, s Jarom, snažíme sa, żeby pristúpiť k tým ľuďom ľudské. Ja jem direktor, Vin je tiež direktor tanca, ale snažíme sa, żeby všetko cítili sa jak naše przyjaciele. Żeby sme byli jak rodziny. Znaš. Makovica, bo to ansambel, to je z rodzina. No, ale každá rodzina má i čarnú ovcu i snažíme sa, żeby tých čarných ovcoch bolo co najmenej. No farbujecie ich na biło, już nie są czarne.
No nie sú čorné, ale daktoré také sú smahľavé. No a powiedzcie, wy jak taki szef wszystkich szefów, ja думam, że macie tak wysoką pozycję, że możecie się chwalić za cały subor. Tak powiedzcie, co jest największym uspiechom Makowici? Podľa was, na waszą dumku. Z mojej dumky najväčším úspechom Makovici je to, jak ani žiadne ocenenia, žiadne ceny alebo súťaži, alebo što ja znam što, ale najväčším oceneniam pre mňa i pre kolegov i pre hlavnú direktorku je to, jak ideme dakde do zahraničia i vidíš to, že to te dzeci i to te členovie z Makovici si tešia. I sú rádi, tešia sa z toho, že reprezentują Makowicu. A powiedzcie, ja nie znam, czy macie dity, ale kiedy budete macie, albo kiedy już macie dity, to czy pošlete ich do Makowici? Dity nemám, ale v auguste už budú mať cerunku malinku a jak bude chočela iti tancovať, alebo spívať, alebo hrať na husli, dáme jej prostor, že by bola súčasťou peršej Makovičky a potom Makovici. Де видите, в якому місці Маковичу за 20, за 30 років, яка вона буде? Máte dajaké думки? Ja mám veľké dumky. Makoviču za 20 roky vidú bardzo ďaleko. Chceme Makovicu posunúť z toho. Na Slovensku je teper taká bisida i toho, že neštilizovať folklór i ku koríňom. I Makovica poslední rok bola bar štilizovania. I snažíme sa teper posledných 5 rokov postupne, krok za krokom, menej štilizovať a vecej ísť ku koríňom. Ja dúfam, že a vidím Makovicu 20 rokov medzi najlepšími súborami na Slovensku. To ona už nie je medzi takými súborami? Nie, ja sobie myslím, že ešte nie je. Ale bude. Буде. Ви сте такі смиренні, такі скромні, що не хвалите. Tak. Але Nie, буде. nie chváli. Lepšie slúchať chvály od iných, jak chváliť svoj ansambel. То ми вас теж похвалимо, бо були ми днеска на скушки і було чудово. Не могли звичайно начудувати, як ви гуляте, як ви співаєте, ну як грають ваші музиканти. Пречудово, пречудово. Але іще ще вас мушу єдно опитати. Chcę znać, jaki był wasz największy zażytok, takie przeżycia z Makowiciem, co sobie najbardziej wspominacie? Że jak przyjdą dity o 20 roków do was i po dnianiu, a co to było w tej Makowicy, a wy powiecie, sidaj, opowiem ty taką historię, to jaką historię będziecie opowiadać? Svojim detom isto nebudú opovídať históriu, čo ja im zažil v Makovici, bo to nie je pro deti. Ale Makovica je dlho, je 60 rokov na svete a potom je istý Makovička, detský ansambl a ja mám to šťastie, že jem bol v tom prvom roku, jak Makovička sa zrodila v roku 1996, ja jem bol v tej prvej generácii a jem tu i teper a vidím to tie deti, ktoré začínajú Makovičky a sa tak kde posunúť. A poviem svojim deťom, jak budete mať možnosť, Makovicia i Makovicia vás formuje do inteligentného človeka, do inteligentného slovenského národa. Що ми можемо вам желати, як Суборови? Što vy, Lemkové, môžete nám žičiť? Žičte nám vecej stretnutí s Lemkami v Polske, bo či Lemkové, či Rusine, či Makovicia, či vy, to sme bratia. I radi huľajeme, tancujeme, gráme a to je bardzo piękne v tom regióne medzi Polskou i Slovackom. A koho chcete pozdraviť? Ja chcem pozdraviť všetkých a všetkých, čo chodia do Makovici, do Makovičky. Chcem pozdraviť našu direktorku, ktorá je v zahraničiu. Bo verím, že chodila by povistý vám týže veľa parádnych slovkoch a pozdravujú všetkých. To je to najmenej, to najvięcej, čo môžu povistý. I my też panią kierowniczku pozdrawujemy, dziękujemy wam za naszą stryczu dnešniu. Dziękujemy bardzo.